Stieranie rosy z grínou patrí ku každodennej činnosti greenkeeperov. Zabráni sa tak šíreniu hubových chorôb. Ďalšou činnosťou greenkeeperov je každodenné vypichovanie pitchmarkov, tzv. Jamiek po dopade golfovej loptičky. Pred každým turnajom sa mení aj pozícia jamky na greene. Jamkovačom sa vyreže nová jamka. Do vzniknutého otvoru sa osadí vsadka, ktorá slúži na držanie vlajky a manžeta. Po zhotovení novej jamky sa predošlá jamka vyplní. Na kosenie od palísk a greenov sa používa vretenová kosačka. Pri úprave bankrov pieskových prekážok pomáha Sampro. Piesok sa tlačí zo stredu ku krajom a následne sa uhrabe.